Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na túto nádhernú akciu, na výročie a oslavy SNP. Keď chcete moši, tak jem. Tu vás poprosím ďalej, tak? Tu príde...
som sa v mene organizátorov krajských oslav 80. výročia Slovenského národného povstania, Trenčianskeho samosprávneho kraja, mesta Bánovce, mesta Partizánske, obce Uhrovec, oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vám všetkým poďakovala, ktorí ste sa zúčastnili pietného aktu kladenia vencov. Je mi nesmiernou cťou, že som tu dnes opäť a že tu môžem zastupovať aj vládu Slovenskej republiky a preto si dovolím v prvom rade vám odozdať aj pozdrav od pána predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Ďakujem veľmi pekne. Dnes sme sa stretli tu spoločne, aby sme si uctili jeden z najvýznamnejších milníkov našej histórie. Tento rok má podujatie mimoriadny význam. Slovenské národné povstanie nás ako národ postavilo pred 80 rokmi na víťaznú stranu dejín a ukázalo svetu, že Slováci odmietajú kolaboráciu s nacistickým Nemeckom a sú ochotní bojovať za svoje ideály. Myslím si, že bohatý veľkolepý program si spoločne uctíme aj tých ešte žijúcich dnešnej krajskej oslavy. Veľmi pekne ďakujem a bola by som rada, keby ste tlmočili naše poďakovanie všetkým členom vlády. Ďakujem veľmi pekne. Je samozrejmosťou, preto po 80. rokoch to viacej si musíme pripomínať tento veľmi dôležitý milník v histórii Slovenskej republiky, a to je Slovenské národné povstanie. Sa spýtajte. Spýtajte sa materí, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Ďakujem veľmi pekne. Tomu najväčšiemu, najkrajšiemu a najdôležitejšiemu sviatku, a to je sviatok začatia Slovenského národného povstania. Nedá mi spomenúť pri tejto príležitosti aj ocenenie, ktoré si získala tento rok. Štátnu cenu Alexandra Dubčeka, tiež rodáka z tejto obce Uhrovec, ktorú si dostala od vlády Slovenskej republiky. Určite si to naozaj plným duškom zaslúžiš.